rugby pojebaný, čo nevie repovať. Čau Paťo, mimochodom pekne ďakujem, že vďaka tebe je o mňa zas väčší záujem. No ak si myslel, že sa tu teraz pakujem, bohužiaľ veľmi ľutujem. A zo všetkého najviac ľutujem práve teba, že musíš brať do huby takého slabého jeba ako som ja, čo vôbec nevie repovať. Mal by som sa asi zo Slovenska zdekovať, ale to neurobím, lebo ma to strašne baví. Chápem, si starý, asi v rite keď sa darí niekomu inému, nové časy nastali. Je tu Spirit, Suve, 4D, Ego a Kali. Si nervózny, že ti ujedáme z koláča, ktorý si mal len pre seba a to ťa vytača. A pritom si tak milý, keď si ruky podávame. Až teraz mi to doplo, že to všetko bolo hrané. Tento príbeh je smutný, napísal sám život. Na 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 na. Du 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 du. Toto je podľa teba ten stekný rap? Ja to bol posun vpred, to bol teda track. Tvoje posledné albumy sú len pop a disco. Zrazu hovoríš, že máš k rapu najviac blízko. Neba, za slovom si nestál. Ja keď si mi vravel, že to čo robím je cesta. Dokonca si od nás aj vypýtal album. Zatajuješ pravdu, priznajúš farbu. Ešte raz ďakujem ti veľmi pekne. Dúfam, že ti z tej nenávisti neprepne. A soráč za môj otrasný rap. Začnem chodiť na doučko plitkých vied, kde kokoda piča je lyrický objav. Musíš ma naučiť tento tvoj know-how, ináč nebudem mať 100 koncertov ročne jak doteraz. Posielam ti boštek.